Kušnírovej. Dostanú Marian Kočner a Alena Žužová do životie, alebo ich naopak špecializovaný trestný súd oslobodí? Rozsudok budeme vysielať zvukom naživo a komentovať ho budeme z rôznych uhlov s Evou Mišíkovou, bývalou prokurátorkou generálnej prokuratúry a v súčasnosti advokátkou, ktorá celý svoj profesný život venovala trestnému právu. Dobrý deň, vítajte v štúdiu Teatry. Dobrý deň, prajem, ďakujem. No a naživo sa tiež spojíme s kolegami Veronikou Pancurákovou a Martinom Linhartom, ktorí sprostredkujú aktuálne rozhovory a všetko dôležité priamo zo špecializovaného trestného súdu v Pezinku. Začnem, pani Mišíková, prvou otázkou. O tomto procese, ktorý ide dnes do finále, sa hovorí ako o procese 10-ročia, možno 100-ročia, alebo najväčšom procese v histórii samostatnej Slovenskej republiky. Vy to ako vnímate? Ja sa stotožňujem s týmto názorom, a to z toho dôvodu, že nepamätám si ani počas mojej praxe, ani teraz histórie, že by došlo k vražde investigatívneho novinára, alebo vôbec novinára ako takého. Vy ste dlhé roky pôsobili, takmer 40 rokov na generálnej prokuratúre, preto sme si vás aj pozvali, že viete to trestné právo a tie okolnosti aj tohto procesu možno zhodnotiť jednak nestranne, pretože v tom prípade nejako nefigurujete, ale máte skúsenosti ako 40-ročná prokuratúrka generálnej prokuratúry a dnes stojíte na tej druhej strane, ste advokátka. Vy si pamätáte takýto prípad vo svojej kariére, či už advokátky alebo prokurátorky? Nie. Nikdy som nemala takto závažnú trestnú vec z hľadiska toho subjektu, ku ktorému teda smerovalo to násilie a došlo k zavraždeniu nielen teda toho novinára, ale aj jeho partnerky. Tá násilná trestná činnosť, treba povedať, že počas tej mojej praxe na prokuratúre bola zameraná predovšetkým od začiatku zaevidovania organizovaného zločinu na území našej republiky. Vlastne znamenalo to, že prevažovala tu násilná trestná činnosť medzi jednotlivými tými organizovanými skupinami naprieč celým Slovenskom. Dobre, skôr než začneme rozoberať možno aj tento prípad, aj dlho očakávaný verdikt, ktorý by mal krátko po 15. hodine padnúť. Najskôr ale budú ešte posledné slova obžalovaných, to si súdkyňa nechala ešte na dnešok. Povedzte, tie posledné slova, to už je len taká posledná veta tých obžalovaných, majú tam priestor ešte niečo povedať? Áno, to je vlastne to posledné vyjadrenie. Rozdiel medzi tou záverečnou rečou, ktorú prednáša tak právny zástupca konkrétneho obžalovaného a samotný obžalovaný tiež, neobsahuje to záverečné slovo, nejaké hodnotenie dôkazov a argumenty, pre ktoré sa necíti byť vinný ten konkrétny obžalovaný. A z pravidla sa to obmedzuje na vyhlásenie o tom, že naozaj sa cíti nevinným a nespáchal tento skutok. Ale to je už len taká bodka a posledné vyjadrenie toho obžalovaného na hlavnom pojednávaní. Čiže procesne, ak si súdkyňa nechala ešte posledné slova, až potom by mal byť ten verdikt, môže sa to ešte nejak časovo naťahovať, alebo očakávate, že tie posledné slova sú záležitosťou naozaj pár sekúnd, pár viet? Ja si myslím, že to je otázka veľmi krátkeho času, niekoľkých viet, možno len jednej, a to len k otázke tej viny. Dobre, v rozhovore budeme pokračovať. Teraz si ale pustíme príspevok, ktorý tak rekapituluje celú túto 5-ročnú kauzu od samotnej vraždy až do tohto momentu, ako sme sa dostali k rozsudku prvostupňového súdu, ktorý očakávame. Február 26. 2018 Slovensko sa zobúdza s mrazivou správou. V obci Veľká Mača našli zastreleného investigatívneho novinára portálu Aktuality.sk Jána Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu. Policajný prezident okamžite spojil vraždu s Kuciakovou novinárskou prácou. Každého teda jednostrelné poranenie u družky novinára, pravdepodobne do hlavy,
a u samotného novinára do hrude. Generálny prokurátor hovoril o rozpútaní pekla a vláda vypísala na dolapenie páchateľov odmenu 1 000 000 eur. O 2 dni zverejnil portál posledný článok, na ktorom Kuciak pracoval. Stopy talianskej mafie viedli až na úrad vlády. Pod tlakom verejnej mienky skončila premiérová asistentka Trošková aj tajomník bezpečnostnej rady Jasaň. Do ulic vyšli tisíce ľudí, aby na dvojicu zavraždených spomínali. Polícia začína hovoriť o prvých podozrivých, ktorí sa ale ukážu ako krok vedľa. Ako deň vraždy ustáli 21. február. V Michalovciach aj v Trebišove sú prvé razie. V rukách kukláčov skončil taliansky podnikateľ Antonino Vadala, o ktorom Ján Kuciak písal. Sú zadržaní aj so súhlasom prokurátora ako podozrivé osoby. Na jeden z protestov Zaslušné Slovensko prišlo v Bratislave napriek treskúcej zime 60 000 ľudí. Žiadali nezávislé vyšetrenie vraždy a novú dôveryhodnú vládu. Z ministerského kresla odišiel Marek Maďarič. Námestia si ale žiadali hlavu ministra vnútra. Pridal sa k ním aj Most Híd. Som sa rozhodol, že na funkciu podpredsedu vlády a ministra vnútra rezignuje. Keď sa k tomu pridali reči premiéra Fica o prevrate a Šorošovi, bolo aj to napokon málo. Začali sa skloňovať predčasné voľby. Zdalo sa, že sa hľadá už iba vhodný termín. Prekvapil ale Most Híd. Vláda bude pokračovať, ale bez Roberta Fica a ukázalo sa, že aj bez Lucie Žitňanskej. Ja som v tom kontakte s pánom prezidentom mu povedal, že pán prezident, ty buď kľudný, ja nikam neodchádzam. Po 2 týždňoch medzinárodnej hanby, popierania politickej zodpovednosti a masových protestoch sme opäť na začiatku. Do hry vstúpil prezident, od nádejného premiéra žiadal nové mená ministrov. Zaseklo sa to na ministrovi vnútra. Žolíkom sa napokon stal Tomáš Drucker, od ktorého sa čakalo upratovanie na čele polície. Prezident Slovenskej republiky, pán Andrej Kiska, vymenúva pána Petra Pellegriniho za predsedu vlády Slovenskej republiky. Som rád, že som s novým ministrom vnútra našiel zhodu v tom, že bude nevyhnutná výmena vedenia polície. Moje vyjadrenie o tom, že chcem debatovať a som pripravený na dôraznosť a konsekventnosť aj personálnu, je dané. Kašpar ale nie a nie odísť. Minister to napokon po 2 týždňoch vzdal. Prezident poveril vedením rezortu premiéra Pellegriniho. Ten po pár hodinách oznámil, že Kašpar ako policajný šéf končí. Dúfam, že tento krok nebol zbytočný. Druckera napokon nahradila Denisa Saková. Prezident nadšený nebol, ale nemal veľmi na výber. O vyšetrovanie dvojnásobnej vraždy sa zaujímali aj europoslanci, ktorí v septembri prišli na Slovensko. Pýtali sa najmä na posun vo vyšetrovaní, prokuratúra ani polícia. Takže na chvíľočku prerušíme tento príspevok. Ja mám informáciu, že v tejto chvíle máme naživo zo súdu rozhovor s rodinou zavraždeného Jána Kuciaka. Pozrime sa na to. Na to, že pôjdeme ďalej, odvolať sa, odvoláme znova. Aj tak to ešte pôjde ďalej, lebo jak sa neodvoláme, neodvolajú sa oni také. Ďakujem. Takže to boli priame reakcie spred pojednávacie miestnosti, respektíve spred špecializovaného trestného súdu. My budeme pokračovať v rozhovore. Videli sme ten príspevok, ktorý sme síce nedokončili, ale boli tam naznačené tie politické otrasy, akým spôsobom to malo vplyv, tento prípad na zmenu politiky. Aj v tomto je asi ten prípad jedinečný v rámci Slovenska. Je jedinečný tým, že to, o čom Ján Kuciak písal, obsahovalo v sebe náboj takých nedostatkov, ktoré mohli byť politikom známe. A samozrejme, že vzhľadom na tú obrovskú odozvu tohto skutku vo verejnosti, tá verejnosť ako keby určitým spôsobom odsudzovala vtedajšiu vládu za to, že sa to vôbec na takomto Slovensku mohlo stať, aby došlo k zavraždeniu novinára. A preto v tej vypetej atmosfére, ktorá v tom čase vznikla, plná emócií a opravdivých emócií
z toho, že jeden mladý človek aj s partnerkou, ktorý mal celý život pred sebou a bol považovaný za vynikajúceho novinára, vlastne doplatil na to, že kritizoval systém a konkrétne osoby, ktoré do toho systému zapadali. Takže z tohoto pohľadu si myslím, že bolo na mieste, aby zodpovední vo funkciách tieto funkcie dobrovoľne a sami od seba uznali, že nebolo by vhodné, aby ďalej na týchto postoch zotrvávali. Prešlo už 5 rokov odvtedy. Poučili sme sa my ako krajina, Slovensko, politici, ľudia z tohto prípadu do budúcnosti? Na tú otázku dá sa odpovedať len tak, že podľa toho, že ktorá časť obyvateľstva, tá, ktorá naozaj to úprimne myslí s tým, aké nebezpečný delikt sa tu vôbec stal, tak ty určite. Či tí, ktorí v tom období aj niesli politickú zodpovednosť za pomery v štáte, si toto uvedomili, toto si netrúfam odhadnúť, ale podľa môjho názoru by si to mali uvedomiť. Predsa len 5 rokov je dosť dlhá doba aj na tú spravodlivosť. Pred súdom sú obžalovaní, ten proces ide do finále. Avšak vo verejnosti cítiť istú skepsu, že to už trvá možno príliš dlho a že ľudia sú unavení aj z politiky. A už tento prípad, nechcem povedať, ako keby pomaličky, ale isto začínal tak vyprchávať. Niektorí ľudia už sú možno nasýtení tých informácií. Predsa len v čom vy vidíte to memento tohto prípadu? Prečo by sme ho nemali brať tak, že nám tak zošedivia? Treba ho brať naozaj vážne, aby tie tresty, dajme tomu aj tých vykonávateľov, aj vôbec pripomínanie si takto tragickej udalosti znamenalo pre tých ľudí, že kedykoľvek sa to môže stať, ak zlyhajú osoby v prípadoch, že sa im nebude páčiť nejaký komentár alebo nejaké stanovisko, či už redaktora elektronických alebo printových médií. Ja si myslím, že vo verejnosti to odsúdenie tohto deliktu a interes o to, ako vlastne súd rozhodne, či uzná obžalovaných vinnými z objednávky tohto trestného činu. To veľmi ľudí zaujíma a v tom je to pozitívum, že ani po toľkých rokoch nestratila verejnosť záujem o realizovanie spravodlivosti. Keď sme pri tom realizovaní spravodlivosti a o tom mediálnom záujme alebo verejnosti, na dnešný proces je akreditovaných 80 ľudí, ktorí prídu, z toho asi 70 novinárov, ktorí budú priamo v súdnej sieni. Je tam zastúpenie z Medzinárodného tlačového inštitútu, Európskeho tlačového inštitútu, sú tam všetky okolité štáty zastúpené, Maďarsko, Česká republika, 7 redakcií z Českej republiky, Rakúsko, Polsko. Ďalej je tam zástupca aj z Hongkongu, dokonca agentúra Reuters bude prinášať do sveta videá a obrázky a zvuk z tohto pojednávania, takže v tomto Slovensku ako keby dnes prekročilo takú tú medzinárodnú, že to má dopad aj na tú medzinárodnú sféru. Svedčí to o tom, že ten prípad je naozaj výnimočný. Ja by som predtým, než budeme pokračovať, poprosil réžiu. Sme nahrali práve rozhovor pred malou chvíľou kolegyňa Veronika Pancuráková s českou novinárkou Paulou Holcovou, ktorá zhodnotila vlastne jej pohľad na tento prípad, ako aj na celý proces. Poprosím réžiu o tento zostrih. A do akej miery si sledovala teraz tento druhý proces, ktorý prebiehal? A vypočula si si možno aj záverečné reči tak prokurátorov, ako aj samotného Mariana Kočnera či Aleny Žužovej? Sledovala jsem to, přestože jsem nejezdila na každé projednávání a poslechla jsem si řeči, ale vlastně ani Alena Žužová, ani Marián Kočner neřekli nic nového. Čo sa týka prokurátorov, tí rozprávali takmer 5 hodín. Príde ti teraz tá záverečná reč možno lepšie spolu s dôkazmi vyskladaná, ako to bolo pri tom prvom procese? Ako to hodnotíš? Jsem přesvědčená o tom, že byla lépe podaná. A i když 5 hodin je opravdu dlouhá závěrečná řeč a myslím si, že spojení těchto případů, přípravy
vražd dvou prokurátorů a právníka a objednávka nebo vykonaná vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové, že ten případ nějak posilnili. Myslím si, že zároveň se potvrdila spousta věcí, co vypovídal Zoltán Andruško a nebyly v tom prvním jednání zohledňovány. A jsem lehce optimistická. Je právě to spojení obi dvoch kaus to rozhodující, co může teraz přinést jiný výsledek jako minule? Myslím si, že nejenom spojení kaus, ale i analýza té komunikace a to, že vlastně expert nejenom, že vyložil nebo potvrdil, že používali nějaké kódy, které znamenaly ve výsledku něco jiného, ale důležité mi přijde i ta časová osa, kterou vlastně během analýzy udělali, kdy všechny kódová slova se přestaly po vraždě používat. Vy jste povedali, že jste optimistická, takže očekáváte jaký verdikt? Dá se to už povedat teraz? Já bych nerada, nechci úplně jako něco očekávat, navíc jsem přesvědčená, že buď jedna nebo druhá strana se hned odvolá. Moje poslední otázka, myslíte, že ten záujem verejnosti jako keby už opadl po tých rokoch, alebo že stále je to také živé mezi lidmi? Doufám, že neopadl. Nejsem si úplně jistá, že je tak velký jako v prvním případě, ale je pro mě nesmírně důležité, aby ten nějaký zájem neopadl. A teda toho Mariana Kočnera odsúdili, zároveň aj Alenu Žužovu, aký zvrat by to predstavilo vôbec možno pre nejakú žurnalistickú obec? Myslím si, že spousta lidí by si mohla oddechnout s tím, že vlastně spravedlnost na Slovensku je a není dobré vraždit novináře. Takže počuli jsme priame očakávanie českej novinárky. Poďme k vám, pani Mišiková. Vieme, že tu bol rozsudok pred 3 rokmi, ktorý oslobodil Mariana Kočnera a Lenu Žužovú. Najvyšší súd to potom vrátil späť na prejednanie a teraz sme v tom štádiu, že opäť prvostupňový súd má vyniesť už vlastne druhý rozsudok a očakáva sa, že aký bude. Podľa vás tá dôkazná situácia sa za tie 3 roky zosilnila alebo zoslabila? Ja som presvedčená o tom, že ak špecializovaný trestenec špecializovaného trestného súdu vykonal všetky dôkazy, na ktoré poukázal najvyšší súd v rozhodnutí, ktorým zrušil to prvostupňové rozhodnutie pôvodné a nariadil znova vo veci konať, že tieto dôkazy mohli jednak posilniť tú dôkaznú situáciu, ktorá bola už v tom pôvodnom konaní na základe vtedy vykonaných dôkazov. A tak, ako to už aj odznelo v príspevku pani novinárky Štiech, dôležitá bude tá analýza toho znalca, tej komunikácie s tej trímy, ktorá bola ako dôkaz pripustená a ten záver toho znalca, že čo by ten text asi mal naznačovať. Predpokladám, že v tejto fáze dokazovania, ktorá bola vykonaná po vrátení veci prvostupňovému súdu, tieto dôkazy boli bez výhrady vykonané a myslím si, že ak tam boli dodané podľa tých medializovaných informácií aj také nové dôkazy alebo doplňujúce dôkazy k tomu pôvodnému stavu zo strany prokuratúry, tak v takom prípade by to posilnilo existujúcu dôkaznú situáciu pred rozhodnutím súdu prvého stupňa. A ja som tiež v tomto smere optimistka. To znamená? To znamená, že samozrejme, že to sa nedá z istotou povedať. To by sme naozaj museli mať tu. Ale máte tie 40-ročné teda skúsenosti, čiže samozrejme, ja som sa nezúčastňovala tohto hlavného pojednávania. Nepoznám dopodrobná tú dôkaznú situáciu a reťaz nepriamých dôkazov, ktoré podporujú nejakým spôsobom výpoveď toho spolupracujúceho Andruškova. Takže neviem sa naozaj úplne zodpovedne vyjadriť. Ale myslím si, že tak orgány prokuratúry, ako aj teda samotný súd pri tom vykonaní dokazovania ho vykonal tak kvalitnom rozsahu, aby mal istotu o tom, že boli posilnené tie dôkazy,
ktoré v prvom kole už prokuratúra predložila a boli vykonané. Takže ja osobne očakávam odsudzujúci verdikt, ale to nie je možné brať ako 100%, uvidíme. Čo sa týka primeranosti tých navrhovaných trestov do živote, je to primerané? Tak vychádzame z toho, že obaja obžalovaní, o ktorých tu ide, sú odsúdení už špecializovaným trestným súdom na dlhoročné tresty odňatia slobody a ten dopad a tá závažnosť toho konania v rozhodnutia o tom, že niekoho zlikvidujem v úvodzovkách preto, že mi hrozí, že príde na moje nejaké podvody alebo na moju nekalú trestnú činnosť, je natoľko závažnou skutočnosťou, že domnievam sa, že by takýto trest pri uznaní viny bol adekvátny. Už som to niekoľkokrát spomínal, vy ako dlhoročná prokurátorka generálnej prokuratúry, stretli ste sa niekedy s Marianom Kočnerom v zmysle pri svojich prípadoch a s týmto menom? Lebo... Viete, čo je zaujímavé? Že v tom, ja som dlhé roky pracovala na tej generálnej prokuratúre prakticky od 15. mája 78 a nakoniec končilo to mojim odchodom k 1. januáru 2014. Ja naozaj zodpovedne prehlasujem, ja som Mariana Kočnera na prokuratúre nevidela. Ale v budove sa rozprávalo o tom, že Kočner chodí do budovy, dokonca, že tam bol v deň voľby generálneho prokurátora a podobne. Ja som teda nikdy ho ani na chodbách tej generálnej prokuratúry, ale ani pred budovou. Ale naozaj viem o tom, že tam chodieval. Ale aká bola frekvencia a koľko a s kým všetkým sa tam stretával, toto mi nie je známe. Rozumiem, skôr som smeroval pri tých prípadoch, ktoré vy ste, ktoré ste riešili z vášho pohľadu, či ste sa nikde nestretli. Ja som nikdy neriešila ani podozrenie z jeho trestnej činnosti, ani nejaké prípadné vtedy trestné stíhanie alebo jeho oznámenie o podozrení z trestnej činnosti. Nikdy. Nikdy. My na tom odbore osobitného určenia a ešte predtým na trestnom odbore sme sa zaoberali prevažne tou organizovanou trestnou činnosťou na území celej Slovenskej republiky a v týchto kauzách ani v jednej nejakým spôsobom pri tých organizovaných neskôr zločineckých skupinách. Ja som ho priamo v súvislosti s vyšetrovaním ani s nejakým podozrením nezaevidovala. A myslíte si, že to je tým, že ten organizovaný zločin v jeho prípade prišiel až neskôr, alebo sa mu dlhé roky podarilo byť taká šedá eminencia alebo niekde v ústraní a ťahať tie nitky z pozadia? To je veľmi dobrá otázka, pán redaktor. Tu je dôležité povedať, že ten organizovaný zločin, ktorý sa začal u nás vo veľkej miere prejavovať niekedy od roku 1992 a vlastne vyústil až do konca roku nejak 2005 v tej najbrutálnejšej forme, sa viazal na organizované skupiny, ktoré pôsobili na území celej Slovenskej republiky a boli charakteristické nielen ekonomickou trestnou činnosťou, ktorá mala troška iný charakter, spočívajúci v prefakturáciách a podobne, a na to mali tzv. Bielých koňov. A tá násilná sa potom sústreďovala, bola veľmi vulgárna. Bola taká, že videli sme to nakoniec, ako občania, strieľalo sa tu dennodenne tie prvé roky, kedy ešte ani polícia, ani prokuratúra, žiadne justičné orgány nevedeli, čo sa tu všetko deje. Neboli inštitúty toho trestného poriadku na to, aby sa mohli používať tí spolupracujúci obvinení alebo podobne. Treba povedať, že je to veľký rozdiel v tej sofistikovanosti. Tam by som si to dovolila povedať, ten organizovaný zločin, ktorý evidujeme pred touto vraždou a už aj v nejakom tom období od roku
povedzme 2008, 2009 je diametrálne odlišný, vyznačuje sa väčšou sofistikovanosťou. A potom musím povedať, že prevažuje ekonomická trestná činnosť a to násilie nie je tak na povrchu, ako to bolo v tých rokoch nástupu organizovaného zločinu na území Slovenskej republiky a v čase toho, tej najväčšej dynamiky vývoja. Dobre, vraťme sa ešte k prípadu, ktorý tu riešime dnes. Čo sa na Slovensku stalo, alebo kde nastala chyba, že bol odstranený novinár a spolu s ním aj jeho snúbenica? Zrejme tá cesta až k vražde novinára, to Slovensko niečím muselo prejsť, niekde sa museli stať aj systémové chyby. Teraz odhľadnúť od toho, či bude Marián Kočner odslobodený alebo odsúdený, fakt je ten, že niekto si dovolil odstrániť novinára. O čom to svedčí? Svedčí to jednak o kvalite Jana Kuciaka ako investigatívneho novinára, ktorý aj podľa známych informácií veľmi zodpovedne pristupoval k rôznym analýzam a na základe týchto analýz dokázal prepájať rôzne súvislosti medzi podvodmi, medzi tou ekonomickou trestnou činnosťou, ktorá bola už v tom čase veľmi sofistikovaná, premyslená a bol natoľko vierohodný v uverejňovaní pravdivosti týchto alebo objektívnosti týchto informácií, že ten, kto mal ten motív, bol ten, kto bol priamo ohrozovaný týmito jeho článkami a s najväčšou pravdepodobnosťou mohli uniknúť aj informácie o tom, že disponuje ešte ďalšími. O tom svedčí to, že ten posledný článok, ktorý on mal v koncepte pripravený, bol zverejnený až po jeho smrti. Dobre, ja na chvíľku preruším náš rozhovor. Mám informáciu z režie, že máme pripravený krátky rozhovor alebo vyjadrenie ďalšej novinárky, ktorá je účastná na tomto pojednávaní, tak poprosím režiu o záznam. Tento prípad veľmi pozorne mapujeme. Dnešok je definitívne historický deň. Očakávame, že ich uznajú vinných, aby sme konečne dosiahli spravodlivosť pre Jána a Martinu. Stále máme nádej. Teraz je na to príležitosť. Takže počuli sme ďalšiu priamu reakciu. Pani Mišiková, my stále čakáme, aby diváci, ktorí sa pridali neskôr, stále čakáme, že o tej 15. hodine by mala súdkyňa vyzvať obžalovaných na posledné slova a budeme teda aj komentovať ten zvukový prenos, priamy prenos sčítania rozsudku. No a máme pripravený aj ďalší zostrih. Jozef Kuciak aj s manželkou už prišli na pojednávanie a predovšetkým očakávajú spravodlivosť. Verím, že spravodlivosť víťazí, no a viacej si nedovolím povedať. Ste optimistický? Lepšie ako naposledy. Ja verím, že víťazí spravodlivosť, že to dopadne ako má a budú odsúdení. Ste prípadne pripravení aj na to, že zaznie, že ich súd oslobodzuje? Sme, pôjdeme ďalej, pôjdeme odvolať sa, odvoláme znova. Aj tak to ešte pôjde ďalej, lebo ak sa neodvoláme, my odvolajú sa oni, takže... Takže počuli sme reakcie priamo pred špecializovaného trestného súdu. Čo by to znamenalo pre ten proces pre Slovensko, ak by náhodou druhýkrát prišiel ten oslobodzujúci rozsudok? Viem, že je to teoretická rovina. Áno, v úvode netreba povedať, že ťažko bude skomentovať ten rozsudok bez toho, aby sme poznali dôvody, ktoré budú musieť byť podľa môjho názoru veľmi podrobne odôvodnené. Všetky tie dôkazy, ktoré by spochybňovali tú vinu alebo vyvracali tie dôkazy, ktoré by nasvedčovali, že ten skutok objednania tej vraždy ten spáchali títo dvaja obžalovaní. A treba ale povedať, že verejnosť veľmi citlivo bude reagovať na prípadný oslobodzujúci rozsudok. To ale neznamená, že súd sa má riadiť podľa nálad, podľa pocitov, podľa predpokladaného verejnosťou spravodlivého rozsudku,
a tu je treba naozaj si počkať potom na odôvodnenie tohto rozsudku v celom rozsahu a v konečnej fáze ten rozsudok nebude právoplatný, to vieme. A tak, ako to už povedal tu pán Kuciak, nielen on, ale ak budú oni oslobodení, tak prokurátori určite podajú odvolania. Konečné slovo pri vyhodnocovaní toho doplneného dokazovania ohľadne viny obžalovaných bude mať až najvyšší súd Slovenskej republiky. Všetko závisí od toho, ako sa v priebehu toho hlavného pojednávania povrátení veci na nové konanie súd vyporiadal so všetkými tými dôkazmi, ktoré boli vykonané už nad rámec toho pôvodného konania a následne ale verejnosť. Verejnosť v prípade oslobodzujúceho rozsudku podľa môjho názoru bude sklamaná. Poďme teda ešte, už ste to naznačili, poďme k tým verziám, čo môže nastať po tej 15. hodine, keď súdkyňa vyniesie rozsudok. Čiže je verzia, že obidvoch obžalovaných odsúdi, dajme tomu na tie doživotné tresty. Je predpoklad, že sa tak odvolajú na najvyšší súd? Určite. Tak pokiaľ predseda alebo predsedníčka Senátu, ktorý bude vo veci rozhodovať, vyhlási odsudzujúci rozsudok, tak v takom prípade potom poučí, že ako je možné podať v akej lehote opravný prostriedok, bol oznámený na hlavnom pojednávaní, to znamená do 3 dní od jeho vyhlásenia môžu podať odvolanie už hneď do zápisnice na hlavnom pojednávaní, alebo sa nevyjadria, čo neočakávam. Ak by boli odsúdení, zahlásia do zápisnice na hlavnom pojednávaní, že podávajú odvolanie a následne v primeranej lehote po doručení písomne vyhotoveného rozsudku budú na ňo reagovať odôvodnením podaného zahláseného odvolania. Ak by došlo k oslobodzujúcemu rozsudku, v takom prípade podá určite prokurátor alebo prokurátori do zápisnice odvolanie a samozrejme takisto odôvodňa po doručení písomne vyhotoveného rozsudku. Ja len poviem, že diváci môžu vidieť aktuálne na záberoch obrázky z dnešného dňa. Po 14. hodine priviezla policajná eskorta za mimoriadnych bezpečnostných opatrení Mariana Kočnera. Tu ho vidíme, ako ho predvádzajú na dnešné pojednávanie, respektíve na dnešné vyniesenie rozsudku. Ešte sa vráťme k tomu, čiže akokoľvek to dnes dopadne, vyzerá to, že ten prípad pôjde na odvolací najvyšší súd. Tam už to raz bolo. Máte vy z praxe skúsenosť, že by ten najvyšší súd aj opätovne ešte druhýkrát mohol to vrátiť prvostupňovému súdu, alebo už rozhodne sám? Áno, stávajú sa také veci? Stávajú sa také veci. A stávajú sa také veci, sú v menšom rozsahu, pretože z pravidla po vrátení veci odvolacím súdom ten súd prvého stupňa sa snaží, by som povedala, do bodky vykonať to, čo mu nariadil ten najvyšší súd, ktorý rozhodoval o tom odvolaní a prípadne tam dal ešte ďalšie skutočnosti, ktoré treba overiť nejakým iným dôkazom. Alebo možno dal aj nejakú úvahu k tomu vyhodnocovaniu tých jednotlivých dôkazov z hľadiska ich vierohodnosti, poukázal na nejaký iný detail. Čiže od toho to potom závisí, či ak by toto, čo bolo úlohou prvostupňového súdu po vrátení veci, najvyšším súdom nebolo podľa predstav toho najvyššieho súdu ako súdu odvolacieho splnené a našli by tam znova nejaký ten priestor na to, čo by ešte bolo treba urobiť, tak v takom prípade by mohlo dôjsť aj k opätovnému vráteniu a už s nejakým zásadnejším percentu. No, to je také. Musím vás, pani Šiková, prerušiť. Máme naživo. Áno. Pani Zlaticu Kušnírovú. Neviem. Obavy veľké. Dúfajme, že spravodlivosť víťazí. Neviem. Ďakujem pekne.
Takže to bola naživo krátka reakcia z Latice Kušnírovej, ktorá teraz v týchto chvíľach prichádza na špecializovaný trestný súd. Áno. Takže sme to videli, môžeme sa vrátiť teda k tej téme. Čiže každopádne skončí to na najvyššom súde. Určite. Dočkame sa aj konca tohto procesu? Vy, keby ste percentuálne to mali si tipnúť, ja viem, samozrejme je to ťažké, ale dnes padne nejaký rozsudok, potom o pár mesiacov najvyšší súd. Myslíte, že o tých pár mesiacov by sme mohli vedieť a poznať definitívny verdikt? Ja si myslím, že skôr ako koncom roka, ale aj to je príliš krátky termín, vysvetlím z akého dôvodu. Pretože z pravidla ten rozsudok nie je v celom rozsahu s jeho rozsiahlým odôvodnením, ktorý obsahujú argumenty, prečo súd rozhodol vo forme takéhoto výroku, či už oslobodzujúceho alebo odsudzujúceho. A tieto rozsudky špecializovaného trestného súdu majú veľký rozsah, tým viac, že bolo rozsiahle aj to samotné dokazovanie aj po jeho doplnení, tak ja predpokladám, že nejaký ten čas, keď tam je nejaká poriadková lehota na vypracovanie toho písomne vyhotoveného rozsudku, tu je daný, ale to nie je možné vždy pre závažnosť alebo pre rozsah toho materiálu urobiť v tak krátkom čase, ako to býva napríklad v ďaleko jednoduchších veciach. Takže tam je otázka znie tak, či ten rozsudok bude vyhotovený v tej konečnej písomnej podobe a doručený účastníkom konania v nejakej lehote, ja neviem, mesiaca, dvoch, neviem. To sa nedá predvídať. Práve preto, že človek nemá k dispozícii dostatok informácií o tom, aké konkrétne dôkazy, aký bol ich rozsah, boli vykonané a ktoré sú potrebné preto, aby sa premietli do toho odôvodnenia. A to chcem len povedať, že ja nepredpokladám, že Najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodne. To by som bola veľký optimista, keby som povedala do konca roku. Ja mám informáciu, že na mieste pred špecializovaným trestným súdom je naša kolegyňa Veronika Pancuráková, ktorá nám zhrnie tie možno emócie alebo tie situácie, ktoré tam nastali, čo všetko sa udialo pred začiatkom samotného pojednávania a kto všetko reagoval pred médiami. Tak za posledné približne 3 hodiny, ktoré sa my nachádzame tu na mieste, bolo najskôr takým najdôležitejším bodom, keď eskorta priviezla Mariana Kočnera a odviedla ho do budovy špecializovaného trestného súdu. Novinári sa aj pokúšali Mariana Kočnera opýtať, aký rozsudok dnes očakáva, ale ten nejakým spôsobom nereagoval a iba odkráčal do útrob budovy. No a následne začali teda prichádzať prokurátori. Tí sa taktiež nechceli nejakým spôsobom k tomuto vyjadriť. Otec zavraždeného Jana Kuciaka, tak ako ste to aj počuli v našom vysielaní, povedal, že v podstate nevie, čo má očakávať a v prípade, že by nastal preňho ten najhorší možný scenár, že by súd oslobodil obžalovaných, tak povedal, že sa samozrejme odvolajú a zdôraznil aj to, že dneškom sa nič nekončí v prípade akéhokoľvek rozsudku, pretože aj v prípade akéhokoľvek rozsudku jednoducho očakáva odvolanie, čo predpokladám, že očakávame všetci. Matka zavraždenej Martiny Kušnírovej, pani Zlatica Kušnírová, prišla iba pred malou chvíľou, v podstate už po 15. hodine, po začiatku toho naplánovaného pojednávania, respektíve vyhlásenia rozsudku, pretože sa zdržala v zápche, ale do budovy špecializovaného trestného súdu ju pustili. To sú teda asi tie informácie, ktoré mi napadajú ako prvé, ale Richard, pokojne sa ma pýtaj ďalej. Veronika, mňa by zaujímalo, o 15. mal proces začať. Začalo sa už teda toto pojednávanie alebo sa ešte čaká na niečo? Podľa informácií od kolegu, ktorého máme priamo v budove špecializovaného trestného súdu, na miesto už prišiel Senát. Bližšie informácie zatiaľ nemáme. Malo sa ale začať právom posledného slova, počas ktorého by mali mať všetci obžalovaní právo sa poslednýkrát vyjadriť k celému procesu. Toto je niečo, čo teda my nemôžeme naživo prenášať, ale budeme si to môcť vypočuť, takže potom vás o tom budeme informovať a môžeme možno predpokladať, že aj hore čakali na príchod pani Kušnírovej, ktorá aj tu pri nás sa zastavila iba veľmi nakrátko a naozaj sa ponáhľala do budovy.
My máme informácie, že v týchto sekundách súdkyňa začala pojednávanie, takže o chvíľočku asi sa dozvieme aj ten samotný verdikt. Veronika, ja ti ďakujem za aktuálne informácie priamo spred súdu a verím, že to tam budeš sledovať, ak bude niečo aktuálne, nejaký rozhovor alebo informácie, že sa nám ešte prihlásiš do štúdia. Ďakujem. Určite sa prihlásime. Ďakujeme. Takže to bola naživo Veronika Pancuráková. My pokračujeme v našom rozhovore. Skončili sme o tých časových nejakých líniách, kedy by sme mohli poznať ten definitívny verdikt. Ten ale bude závisieť aj od dôkaznej situácie. Minulý piatok na tom pojednávaní, keď boli záverečné reči, sa ako keby sporila prokuratúra s obhajobou a správnymi zastupcami poškodených o tom, či tie dôkazy zosilňujú alebo zoslabili. Kľúčový je aj možno taký moment reťazec nepriamých dôkazov, že ako keby tam nebol nejaký priamy dôkaz voči Alene Žužovej a Marianovi Kočnerovi. Ale sú tam mnohé nepriame dôkazy, tie SMS správy, komunikácia, rôzne stretnutia, údaje, výpoveď, korunného svedka. Ako musí byť silná tá reťaz nepriamých dôkazov, aby sme mohli páchateľov odsúdiť na doživotie za vraždu? V prvom rade by som si dovolila povedať, že nie je nezodpovedať celkom skutočnosti, že nie je tam priamy dôkaz. Priamým dôkazom vo vzťahu k Alene Žužovej k tej objednávke vraždy vyplýva z už dnes odsúdeného vykonávateľa a aktéra toho samotného skutku. Tam sa ja osobne domnievam, že priamo usvedčuje vo svojej výpovedi, že túto vraždu si objednala obžalovaná Žužová a vypovedá aj k tomu, že mal vedomosť o tom, že tá objednávka mala ísť od Mariana Kočnera. Ako ona bola akýmsi sprostredkovateľom. Takže nie celkom presné vymedzenie je to, že nie. Tento svedok, ktorý bol aktívnym vykonávateľom toho trestného činu vraždy, popísal, respektíve ten ďalší, ktorý spolu s ním bol na mieste činu. Takže tieto výpovede ako keby boli vo vzťahu k Alene Žužovej priamým dôkazom. Pokiaľ ide o tie neprie... Ešte by som doplnil, keď sme u Aleny Žužovej, tá sa dnešného pojednávania nezúčastňuje, ospravedlnila sa a vzdala sa aj práva posledného slova. Môže to svedčiť o tom, že asi očakáva nepriaznivý rozsudok, ale prepačte, som vás prerušil. Myslím si, že je to dané tým, že si uvedomuje aj nie takú veľkú dôležitosť toho ako záverečnú reč, lebo rozdiel medzi záverečnou rečou a záverečným slovom to je v podstate neporovnateľné s ohľadom na to, ako už bolo povedané, že záverečná reč obsahuje z pohľadu obhajoby to, akým spôsobom sa vyvinuje, na akých dôkazoch, kdežto záverečná reč je, záverečné slovo je vlastne vyjadrením, takou bodkou za tým, za tou záverečnou rečou v tom pravom slova zmysle argumentačnom. Len k tomu sa to spravidla obmedzuje. Necítim sa byť vinný, nespáchal som tento skutok, ale tam spravidla sa ani viacej nad rámec toho, čo odznelo v záverečnej reči, neuvádza. Myslím si, že si je vedomá obrovského záujmu, tak elektronicky, ako aj printových médií. A domnievam sa, že vzhľadom už na predchádzajúcu veľmi masívnu medializáciu počas niekoľkých rokov, počas ktorých prebiehalo vyšetrovanie, prebiehal súdny proces, že zrejme chce sa vyhnúť tomuto ďalšiemu mediálnemu záujmu a nechce tam jednoducho byť. Ešte sa vrátim, sme odbočili k Alene Žužovej, vraťme sa tej pôvodnej otázke, čo sa týka nepriamých dôkazov. Voči Marianovi Kočnerovi
Môžeme sa dočkať tak, že Alena Žužová by si mohla vypočuť doživotný trest a Marian Kočner by mohol byť oslobodený? Je takáto alternatíva vôbec možná? Ja si myslím, že nie. V najkrajnejšom prípade áno, lebo vychádzajme z motívu. Kto mal motív, aby takúto vraždu objednal? A ona, ak teda tá obžaloba zodpoveda nejakým dôkazom, ktoré boli v priebehu vyšetrovania vykonané, tak potom je treba povedať, že o prokurátori kladú ten motív likvidácie na ťarchu Kočnera. Pretože tomu škodil. On mal motív, aby nejakým spôsobom sa teda vyhol možným nejakým iným trestným konaniam a medializácii v negatívnom slova zmysle ako páchateľa trestnej činnosti. Čiže ja osobne si myslím, že ten verdikt by bol rovnaký. Ja mám informáciu, že na špecializovanom trestnom súde sa už niečo deje. Vypočujeme si zvukovo rozsudok. Členov senátu doktora Rastislava Stieranku a doktora Jozefa Čichnu v trestnej veci proti obžalovaným Marianovi Kočnerovi a spol. Pre obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1, odsek 2 písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 140 písmeno B trestného zákona spáchaný formou účastníctva podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno C trestného zákona a iné na hlavnom pojednávaní dňa 19. mája 2023 v Pezinku takto rozhodol. Rímska 1. Obžalovaný Alena Žužová, rodina Žužová, narodená 13.6.1974 v Komárne, miesto bydliska Komárno, okružná cesta 2325/22, tohto času vo výkone trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody Nitra Chrenová a Dušan Kracina, narodený 12.12.1978 v Bratislave, trvalý pobyt Kolárova, Oreková 1577/82 nezamestnaný, sú vinní, že poprvé obžalovaná Alena Žužová presne nezistenej dobe august, september 2017 na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova v obave zo strany pravidelného mesta straty pravidelného mesačného príjmu a iných materiálnych výhod, ktoré jej poskytoval obžalovaný Marian Kočner, oslovila Zoltána Andruškova s požiadavkou na zavraždenie poškodeného doktora Maroša Žilinku, narodeného 19.8.1970, ktorý v tom čase vykonával funkciu prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, v rámci ktorej vykonával dozor nad dodržiavaním zákonnosti v prípravnom konaní v trestnej veci vedenej na Úrade špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou Rímska 7/2 GV 199/15/1000 v tzv. Kauze Technopol Service a vo veci spisovej značke Rímska 7/2 GV 140/16/1000 ako zástupca riaditeľa odboru ekonomickej kriminality dňa 13.7.2017 zaujal stanovisko, že v nej neboli splnené podmienky na zastavenie trestného stíhania, čo viedlo k vydaniu pokynu prokurátora na vznesenie obvinenia a následne uznesením vyšetrovateľa policajného zboru zo dňa 21.9.2017 vo veci ČVS PPZ 542/NKA FPSC 2016 k vzneseniu obvinenia Marianovi Kočnerovi. Pritom prislúbila za vykonanie tohto činu finančnú odmenu vo výške 70 000 eur
a súčasne odovzdala Andruškovi finančnú zálohu na vykonanie činu vo výške 20 000 eur v hotovosti a povedala mu, že poškodeného doktora Žilinku treba odsledovať a údaje k poškodenému si má vyhľadať na internete, s čím Andruško súhlasil a povedal jej, že to vybaví cez svoje známosti v Maďarsku, na čo následne Andruško s požiadavkou likvidácie poškodených najskôr oslovil v Maďarsku svojho známeho Laszloa Kveščíka, ktorý jeho požiadavku odmietol a následne na stretnutí v reštaurácii Allegra Pizzeria, restaurant v Komárne, s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodeného doktora Žilinku oslovil inžiniera Tomáša Savoa, vediac pritom, že sa menovaný už v minulosti dopustil násilnej trestnej činnosti a inžinierovi Sabovi zadala likvidáciu poškodeného tak, ako mu ju zadala obžalovaná Žužová. Na tomu inžinier Sabo povedal, že také veci robí spoločne s Miroslavom Marčekom a po uplynutí niekoľkých dní po dohode s Marčekom v reštaurácii Allegra Pizzeria, restaurant v Komárne, inžinier Sabo a Marček oznámili Andruškovi, že jeho požiadavku akceptujú. Na základe ich výzvy im Andruško odovzdal mobilný telefón, ktorom bolo uvedené meno poškodeného doktora Žilinku a adresa jeho bydliska v Piešťanoch, pričom tieto údaje poskytla Andruškovi obžalovaná Žužová na čerpacej stanici pohodných hmôt vo Veľkom Mederi. Následne presne nezistenej dobe v jesenných mesiacoch 2017 inžinier Tomáš Sabo a Miroslav Marček za účelom získania poznatkov o poškodenom doktorovi Žilinkovi, o jeho osobných pomeroch, bydlisku, zvyklostiach, ochrane a vozidlách, ktoré používal s cieľom určenia doby a miesta spáchania činu, najmenej dvakrát spoločne vykonali opakované sledovanie v mieste bydliska poškodeného, avšak žiadne poznatky o jeho osobe nezistili. Popritom na ich výzvu im Andruško na vykonanie činu dodal samopál značky SA vzor 61 Škorpión kalibru 7,65 s tlmičom a nábojmi, ktoré zakúpil v jesenných mesiacoch najneskôr v decembri 2017 od Adama Usličku, pričom kúpnu cenu za túto zbraň s tlmičom mu preplatila obžalovaná Žužová. Táto zbraň sa pri skúšobnej strelbe zasekávala, napriek prísľubu im Andruško ďalšiu funkčnú zbraň nedodal a potom, ako na nich naliehal, aby tento čin vykonali, pripustiať usmrtenie ďalších osob za odmenu, inžinier Sabo a Marček od spáchania tohto činu upustili. Presne nezistenej dobe od konca septembra až októbra 2017 v Komárne, po urgenciách zo strany obžalovanej Aleny Žužovej, Zoltán Andruško oslovil s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodeného doktora Žilinku, obžalovaného Dušana Kracinu, s ktorým bol v priateľskom vzťahu, tomu v telefóne ukázal fotku poškodeného a povedal mu adresu jeho bydliska v Piešťanoch, ktorú už predtým poskytol inžinierovi Sabovi a Marčekovi. Obžalovaný Dušan Kracina prisľúbil Andruškovi realizáciu tejto objednávky prostredníctvom svojich kontaktov v zahraničí a potom za finančnú odmenu postupne mu vyplácanú Andruškom v sumách najmenej 300, 200, 500 a 300 eur oslovil s požiadavkom na fyzickú likvidáciu poškodeného doktora Žilinku presne nezistené osoby z krajín bývalej Jugoslávie zdržujúce sa na území Maďarska. Následne Andruškova informoval, že poškodený doktor Žilinka nebýva na adrese, ktorú od neho dostal, ale býva v rodinnom dome a potom v reštaurácii Allegra Pizzeria, restaurant v Komárne od Andruškova vyžiadal a prevzal zálohu na vykonanie vraždy v sume 10 000 eur. S týmito peniazmi odišiel na územie Maďarska, kde osobám ním osloveným na vykonanie činu mal tieto peniaze odovzdať. Čo sa však nestalo, cirka do hodiny sa vrátil pred uvedenú reštauráciu v Komárne a prevzaté peniaze v sume 10 000 eur Andruškovi vrátil.
Následně začátkem decembra 2017 zavolal Andruška na stretnutí na presné neurčené místo při kasině v Komárně, kde Andruškovi oznámil, že mu volali Srbi a povedali mu, že poškodený Žilinka sa nachádza v kaviarni, a na jeho otázku, či to chce zrealizovať, mu Andruško odpovedal nie a spáchanie činu oddialil najmenej o 2 dni, počom ďalšie kroky smerujúce k vykonaniu skutku nevykonával a tak k dokonaniu činu ani k jeho pokusu nedošlo. Pritom proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezidiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry, odbor Západ, konaní pod ČVS PPZ 127 MKA ZA 2020 a ich vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná. A inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka 4T/8/2022 zo dňa 25.10.2022, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Po druhé, obžalovaná Alena Žužová potom, ako neprichádzalo k úspešnému vykonaniu vraždy poškodeného doktora Žilinku, na základe aktivít popísaných v bode 1 rozsudku, ktorej vykonanie neodvolala, presne nezistený deň v decembri 2017 na ulici Okružná číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova v obave zo straty pravidelného mesačného príjmu a iných materiálnych výhod, ktoré jej poskytoval obžalovaný Marián Kočner, za odmenu 50 000 eur zjednala s Andruškom usmrtenie novinára Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990, ktorý poukazoval na rozsiahlu ekonomickú trestnú činnosť obžalovaného Kočnera a písal články vyvolávajúce nepriaznivé dôsledky na podnikateľskej činnosti obžalovaného Kočnera, a to tak, aby Jána Kuciaka uniesli a jeho telo sa nenašlo, pritom Andruškovi na prenosnom počítači zloženého USB kľúča ukázala fotografické a textové popisy činnosti Jána Kuciaka s uvedením času, dátumu a miesta získané zo sledovania Jána Kuciaka, realizovaného osobami MK, JŠ, ŠM, stíhanými za tento čin v samostatne vedenom trestnom konaní, ktoré sa dosiaľ nezisteným spôsobom dostali do jej dispozície, a tieto údaje včítanie evidenčného čísla vozidla poškodeného, adresy miesta jeho bydliska v obci Veľká Mača 558, fotografii zobrazujúcich jeho osobu a dom, v ktorom býval, odfotila na mobilný telefón Zoltána Andruškova. Potom, presne nezistený deň, najneskôr v januári 2018, Kolárove, okres Komárno, Zoltán Andruško oslovil inžiniera Tomáša Sabola s požiadavkou, aby za odmenu 40 000 eur usmrtil Jána Kuciaka, pritom mu uviedol tie údaje, ktoré o spáchaní činu a osobe Jána Kuciaka dostal od obžalovanej Aleny Žužovej a v následujúcich dňoch v januári 2018 v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant Komárne inžinier Tomáš Sabo, Miroslav Marček a Zoltán Andruško komunikovali o predmete a podmienkach útoku na Jána Kuciaka a po vzájomnej dohode na spáchanie činu zjednaného s obžalovanou Alenou Žužovou v presne nezistenej dobe od konca januára 2018 do 4.2.2018 v obci Chotín, okres Komárno, Andruško dal inžinierovi Sabovi a Marčekovi k dispozícii svoj mobilný telefón, na ktorom si inžinier Sabo a Marček pozreli údaje zo sledovania Jána Kuciaka a fotografie Jána Kuciaka poskytnuté obžalovanou Alenou Žužovou, pričom inžinier Sabo si z tohto telefónu uvedené údaje opísal na papier. Následne, dňa 5.2.2018, 7.2.2018, 10.2.2018, 15.2.2018, 16.2.2018 a 19.2.2018 v rôznych časoch inžinier Sabo a Marček vykonali obhliadku okolia domu Jána Kuciaka číslo 558 v obci Veľká Mača, okres Galanta, tak,
že do obce prišli na vozidle inžiniera Savoa značky Peugeot 206-19D evidenčného čísla KM364BE bielej farby, pričom Marček obhliadky vykonal prejdením peši z cestnej komunikácie k domu Jána Kuciaka. Dňa 7.2.2018 po poludňajších hodinách obhliadku vykonali spoločne s Andruškom na jeho vozidle, pričom Andruško im následne za účelom komunikácie pri čine odovzdal dva kusy tlačidlových mobilných telefónov značky Alcatel 1054X IMEI 358 29907 301 071 a značky Nokia C201 IMEI 35791 104 917 041 a dva kusy SIM kariet Oldu s telefónnymi číslami 421949 324629 a 421943116. Po vykonaní uvedených príprav inžinier Tomáš Savo a Miroslav Marček dňa 21.2.2018 okolo 18.28 hodine prišli na vozidle značky Citroën Berlingo 1.6 i evidenčného čísla KN434BG, ktoré viedol inžinier Savo do obce Veľká Mača okres Galanta. Pritom si inžinier Savo aktivoval telefón značky Nokia C201 s telefónnym číslom 421-949-324629 a Marček si aktivoval telefón značky Alcatel 1054X s telefónnym číslom 421-944-311-684, kde Marček, vybavený nabitou samonabíjacou pištolou maďarskej výroby značky FED model P9R kalibru 9mm Luger 9x19 para s hlavňou a tlmičom z vozidla vystúpil, prišiel do letnej kuchyne, nachádzajúcej sa vo dvore pri rodinnom dome číslo 558, odkiaľ pozoroval užívateľov domu novinára Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990 a Martinu Kušnírovu, narodenú 3.4.1990, aby stratil Martinu Kušnírovu z dohľadu, v čase okolo 20.20 zaklopal na vchodové dvere a v zápäti potom, ako Ján Kuciak otvoril dvere, stojac pred ním prinesenou pištolou značky FEX s namontovaným tlmičom luku výstrelu, dvakrát vystrelil na poškodeného Jána Kuciaka, pričom ho zasiahol do oblasti ľavej strany hrudníka, či mu dvoma projektilmi vystrelenými zo zbrane spôsobil smrteľný úrazovo krvácavý šok v dôsledku masívneho zakrvácania do hrudnej dutiny pri strelnom poranení hrudníka s priestrelom srdca charakteru zástrelu, čo bolo bezprostrednou príčinou smrti Jána Kuciaka. Marček potom uvidel Martinu Kušnírovu, ktorej v kuchyni rodinného domu strelil jedenkrát do oblasti hlavy s miestom strelu na chrbte nosa, ktorá na následky tohto zranenia zomrela. Pričom bezprostrednou príčinou jej smrti bolo zlyhanie riadiacej a regulačnej činnosti centrálneho nervového systému mozgu v dôsledku devastačného poranenia mozgového kmeňa a mozočka pri strelnom poranení hlavy charakteru zástrelu. Následne Marček z rodinného domu číslo 558 o Veľkej Mači odišiel a okolo 20-24 hodine dal inžinierovi Savovi telefonické znamenie, aby pre neho s vozidlom prišiel do obce Veľká Mača. Potom, ako Marček nasadol do vozidla, ktoré viedol inžinier Savo, spoločne odišli za Zoltánom Andruškom do miesta jeho bydliska v obci Chotín, okres Komárno, ktorému oznámili, že zjednané usmrtenie novinára vykonali, pričom došlo k usmrteniu dvoch osôb. Túto skutočnosť Zoltán Andruško oznámil najneskôr dňa 22.2.2018 ranných hodinách obžalovanej Alene Žužovej, ktorá mu v ten deň do poludňajších hodinách v Komárne za vykonanie uvedeného činu v kuchynskej papierovej utierke odovzdala dohodnutú odmenu vo výške 50 000 eur, pričom z tejto odmeny si Andruško ponechal 10 000 eur a v ten istý deň v Kolárove odovzdal 40 000 eur inžinierovi Tomášovi Savovi. Následne dňa 26.2.2018 na základe žiadosti inžiniera Tomáša Savoa a Miroslava Marčeka o doplatenie odmeny z dôvodu medializácie ním vykonaného činu Zoltán Andruško požiadal obžalovanú Alenu Žužovu o doplatenie ďalších peňazí,
ktorému obžalovaná Žužová krátko potom najmenej v sume 10 000 eur odovzdala, zabalené v kuchynskej papierovej utierke, a tieto peniaze Andruško odovzdal inžinierovi Sabovi. Pritom Zoltán Andruško bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu. Spisová značka PK 31/2019 zo dňa 30.12.2019, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Miroslav Marček bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu. Spisová značka PK 2T/5/2020 /1007 zo dňa 6.4.2020 v spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4TO/8/2020 zo dňa 2.12.2020. Inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka PK 2T/32/2019 /3672 zo dňa 3.9.2020 v spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO/12/2020 zo dňa 15.6.2021. Po tretie, obžalovaná Alena Žužová v presne nezistenej dobe potom, ako bol obžalovaný Marián Kočner, dňa 28.6.2018 zatý do väzby v trestnej veci vedenej na špecializovanom trestnom súde pod spisovou značkou PK1T/9/2019 na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne pred rodinným domom vo vozidle Zoltána Andruškova v snahe dosiahnuť, aby Marián Kočner, ktorý jej do svojho uväznenia pravidelne mesačne prostredníctvom účtu jej dcery poskytoval finančné prostriedky a iné materiálne výhody, bol prepustený z väzby, oslovila Zoltána Andruškova s požiadavkou na zavraždenie poškodeného magistra Petra Šufliarského, narodeného 21.10.1972, ktorý v tom čase vykonával funkciu prvého námestníka generálneho prokurátora Slovenskej republiky, a vo veciach spisovej značky 16/2 PZ 4/18/1000/9 a 16/2 PZ 4/18/1000/8 dňa 28.3.2018 rozhodol o odložení návrhov na postup v zmysle paragrafu 363 a nasledujúceho trestného poriadku u osôb, ktoré boli vo veci vedenej na úrade špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou Rímska 7/2 GL 140/16/1000 spolu obvinené s Marianom Kočnerom a ktoré smerovali voči pravoplatnému uzneseniu o vznesení obvinenia predtým najmenej dňa 18.5.2018 v komunikácii s obžalovanou Žužovou cez aplikáciu Tréma sa obžalovaný Kočner sťažoval a nadával na poškodeného magistra Šufliarského, s ktorým sa osobne poznal. Obžalovaná Alena Žužová prislúbila, že za vykonanie tohto činu bude finančná odmena 100 000 eur a zároveň Andruškovi povedala, že potrebuje dostať Kočnera z väzenia a preto na funkčné miesto poškodeného magistra Šufliarského potrebuje dostať iného prokurátora, na ktorého mala kontakt a komunikovala s ním. Pritom uviedla, že na tohto má toľko, že to spraví. Potom, presne nezistenej dobe na konci júna 2018, v reštaurácii Allegra Pizzeria Restaurant Komárne Zoltán Andruško túto požiadavku, tak ako mu ju zadala obžalovaná Žužová, predostrel inžinierovi Tomášovi Sabovi, ktorý o tom komunikoval s Miroslavom Marčekom a v priebehu niekoľkých dní Andruškovi potvrdili, že za dohodnutú odmenu 90 000 eur čin vykonajú a vyzvali Andruškova, aby im dal údaje o poškodenom magistrovi Šufliarskom. Na to im Andruško uviedol obec Dunajská Lužná Okresenec ako miesto bydliska poškodeného, kam následne inžinier Sabo a Marček opakovane v jednom prípade i s Andruškom
prichádzali a pokúšali sa lokalizovať presnú adresu poškodeného magistra Šufliarského, čo sa im však nepodarilo. Následne, presne nezistenej dobe od júla do septembra 2018, po odovzdaní na papieri napísanej adresy bydliska poškodeného magistra Šufliarského obžalovanou Alenou Žužovou, spolu s tovarenskou značkou jeho vozidla a neúplným evidenčným číslom s písmenami SC, inžinier Sabo a Marček opakovane chodili k domu poškodeného magistra Šufliarského, sledovali poškodeného doma, na ceste vozidlom z miesta jeho bydliska do Bratislavy a aj v Bratislave, tým získavali informácie o jeho osobe, jeho zvyklostiach, ním používaných vozidlách a miestach, ktoré navštevuje, a na základe týchto zistení zvažovali najvhodnejšie miesto, čas a spôsob vykonania činu. Pritom vyzvali Andruška, aby im na vykonanie tohto činu zabezpečil zbraň, a na základe tejto výzvy im Andruško v Komárne odovzdal samočinnú zbraň samopal VZ-61, tzv. Škorpión s telmičom luku výstrelu, ktorú zakúpil presne nezistenej dobe v roku 2018 od Adama Osličku, pričom kúpnu cenu za túto zbraň s telmičom mu preplatila obžalovaná Žužová. Po odskúšaní zbrane túto inžinier Sabo a Marček vyhodnotili ako neúčinnú na spáchanie činu a pritom dospeli k záveru, že účinným prostriedkom na vykonanie činu bude umiestnenie nástražného výbušného systému do vopred pripraveného smetného koša pri dome poškodeného, ktorý by iniciovali diaľkovým ovládačom v čase prítomnosti poškodeného na tomto mieste, o čom upovedomili Andruška, avšak tomu sa nástražný výbušný systém nepodarilo zabezpečiť a i keď inžinier Sabo a Marček boli pripravení usmrtiť poškodeného a čakali na dodanie na to účinných prostriedkov od Andruškova, k dokonaniu činu ani k jeho pokusu nedošlo až do doby ich zadržania políciou dňa 27.9.2018 vo veci poškodeného Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Pritom proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezídiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Západ v konaní pod ČVS PPZ 127 NKAZA 2 2020 a ich vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná a inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka 4T/8/2022 zo dňa 25.10.2022, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Po štvrté, obžalovaná Alena Žužová, potom ako so Zoltánom Andruškom zjednala usmrtenie poškodeného doktora Maroša Žilinku, presne nezistenej dobe v jesenných mesiacoch, najneskôr decembri 2017, pred domom, v ktorom býva na ulici Okružná číslo 2325/2002 v Komárne, zaplatila Zoltánovi Andruškovi kúpnu cenu 2500 eur za samočinnú zbraň samopal československej výroby značky SA vzor 61 Škorpión kalibru 7,65 Browning s odstraňovaným výrobným číslom, s ramennou opierkou, hnedým koženým púzdrom, s kovom viackomorovým expanzným tlmičom luku výstrelu vonkajších rozmerov priemer 40x293 mm, pričom uvedené veci so zásobníkom 100 kusmi nábojov kalibru 7,65 Browning s dňovým označením českého výrobcu Selier Belot a 53 kusmi nábojov 149 kusov s novým označením nemeckého výrobcu Getko a 4 kusy s novým označením českého výrobcu Selier Belot na účel usmrtenia poškodeného doktora Žilinku kúpil Andruško od Adama Husličku v uvedenej dobe na čerpacej stanici Slovnaft na ulici Komárňanská v Nových Zámkoch a následne tieto veci odovzdal inžinierovi Tomášovi Savovi a Miroslavovi Marčekovi, ktorí pri skúšobnej strelbe v Kolárove vyhodnotili, že samočinná zbraň je poruchová. Potom, ako so Zoltánom Andruškom zjednala usmrtenie poškodeného magistra Petra Šufliarského, presne nezistenej dobe najneskôr v letných mesiacoch v roku 2018 pred domom, v ktorom býva na ulici Okružná cesta číslo 2325/22 v Komárne,
zaplatila Zoltánovi Andruškovi kupnú cenu 2500 eur za samočinnú zbraň samopal československej výroby značky SA vzor 61 Škorpión kalibru 7,65 Browning s odstraňovaným výrobným číslom, s ramennou opierkou a za kovový viackomorový kombinovaný expanzno-absorpčný tlmič hluku výstrelu, vonkajších rozmerov priemer 40x305 mm, pričom uvedené veci so zásobníkom a 50 kusmi nábojov kalibru 7,65 Browning s novým označením českého výrobcu Selier a Belot na účel usmrtenia poškodeného magistra Šufiarského kúpil Zoltán Andruško od Adama Husičku v uvedenej dobe v Komárne. Tieto veci prechovával do dňa 27.9.2018 v rodinnom dome na ulici Laca Novomestského 2911/24 v meste Kolárovo Miroslav Marček a pri domovej prehliadke ich podľa paragrafu 89 odsek 1 trestného poriadku dobrovoľne vydal. Jednalo sa o zbrane kategórie A, ktoré podľa paragrafu 4 odsek 2 písmeno BG i zákona číslo 190/2003 zbierky zákonov o strelných zbraniach a strelive v znení platnom čase spáchania činu účinného do 16.1.2020 sú zakázané zbrane. Tlmiče sú podľa paragrafu 4 odsek 4 písmeno A tohto zákona zakázaným doplnkom zbrane. A náboje sú podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno G uvedeného zákona strelivom, ktoré podľa paragrafu 12 odsek 1 môže nadobudnúť do vlastníctva len držiteľ zbrojného preukazu, držiteľ zbrojnej licencie alebo držiteľ zbrojného sprievodného listu na trvalý vývoz. Pritom Miroslav Marček bol za tento skutok právoplatne odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka PK2T5/2020/1007 zo dňa 6.4.2020 spojený s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4TO/8/2020 zo dňa 2.12.2020. Inžinier Tomáš Sabo bol za tento skutok odsúdený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisová značka 4T/8/2022 zo dňa 25.10.2022, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia. Adam Huslička a David Ceke boli za tento skutok právoplatne odsúdení rozsudkom okresného súdu v Komárne spisová značka 3T/67/2020 /813 od dňa 3.11.2020, ktorý nadobudol právoplatnosť dňom jeho vyhlásenia a proti obvineným Zoltánovi Andruškovi a Miroslavovi Marčekovi je pre tento skutok vedené trestné stíhanie na prezidiu Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Západ v konaní pod ČVSP PZ127/MKA ZA2/2020 a jej vina doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná. Teda obžalovaná Alena Žužová v bode rímska 1, 2, 3 pokračovacím konaním v úmysle usmrtiť iného zlo pred uváženou pohnútkou a taký čin spáchať závažnejším spôsobom konania organizovanou skupinou a na viacerých osobách a na chránenej osobe verejnom činiteľovi úmyselne organizovala spáchanie takého obzvlášť závažného zločinu, zadovažovala nástroje na jeho spáchanie a úmyselne vytvárala podmienky na jeho spáchanie, pričom v bode rímska 1, 1 a 3 pokusu ani dokonaniu obzvlášť závažného zločinu nedošlo. V bode rímska 1/4 pokračovacím konaním poskytla inému pomoc zadovážením prostriedkov na to, aby iným bez povolenia sebe zadovážil a prechovával hromadne účinnú zbraň a jej súčasť. Obžalovaný Dušan Kracina v bode rímska 1.1. V úmysle usmrtiť iného s vopred uváženou pohnútkou a taký čin spáchať závažnejším spôsobom konania organizovanou skupinou a na chránenej osobe, verejnom činiteľovi a v úmysle získať majetkový prospech úmyselne organizoval spáchanie takého obzvlášť závažného zločinu a úmyselne vytváral podmienky na jeho spáchanie, pričom k pokusu ani dokonaniu obzvlášť závažného zločinu nedošlo. Čím spáchali obžalovaná Alena Žužová v bode rímska 1, 1, 2, 3 pokračovací obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy
podľa paragrafu 144 odsek 1, odsek 2 písmeno C písmeno do trestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno I písmeno J, paragraf 139 písmeno H trestného zákona z časti bode rímska 1, 1 a 3 v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona. V bode rímska 1.4 zločin nedovoleného uzbrojovania a obchodovania so zbraňami podľa paragrafu 295 odsek 1 písmeno a trestného zákona formou pomoci podľa paragrafu 21 písmeno do trestného zákona. Obžalovaný Dušan Kracina v bode rímska 1.1 odsla závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno C písmeno do písmeno potrestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno I, paragraf 139 písmeno H trestného zákona v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona. Za to sa odsudzujú. Obžalovaná Alena Žužová podľa paragrafu 144 odsek 2 trestného zákona s použitím paragrafu 42 odsek 1 a paragrafu 41 odsek 2 trestného zákona s prihliadnutím na paragraf 36 písmeno J trestného zákona a paragraf 38 odsek 2 odsek 3 trestného zákona na súhrný trest odňatia slobody vo výmere 25 rokov podľa paragrafu 48 odsek 3 písmeno B trestného zákona sa obžalovaná pre výkon trestu zaraďuje do ústavu na výkon trestu s maximálnym stupňom stráženia. Podľa paragrafu 76 odsek 1 a paragrafu 78 odsek 1 trestného zákona sa obžalovanej ukladá ochranný dohľad na dobu 3 roky. Podľa paragrafu 42 odsek 2 trestného zákona súd zrušuje výrok o treste z rozsudku špecializovaného trestného súdu spisová značka BB3T/3/2020 zo dňa 4. decembra 2020 v spojení s uznesením Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 3TO/2/2021 zo 13. októbra 2021, ktorým za obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 trestného zákona spáchaný formou účastníctva ako pomocník podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno D trestného zákona bol obžalovanej uložený trest odňatia slobody vo výmere 21 rokov so zaradením do ústavu na výkon trestu s maximálnym stupňom stráženia, ako aj všetky ďalšie rozhodnutia na tento výrok obsahovo nadväzujúce, ak vzhľadom na zmenu, ku ktorej došlo zrušením, stratili podklad. Obžalovaný Dušan Kracina podľa paragrafu 144 odsek 2 trestného zákona s použitím paragrafu 39 odsek 2 písmeno a trestného zákona a s prihliadnutím na paragraf 38 odsek 2 trestného zákona na trest odňatia slobody vo výmere 8 rokov. Podľa paragrafu 48 odsek 4 trestného zákona sa obžalovaný pre výkon trestu zaraďuje do ústavu na výkon trestu so stredným stupňom stráženia. Podľa paragrafu 76 odsek 1 a paragrafu 78 odsek 1 trestného zákona sa obžalovanému ukladá ochranný dohľad na dobu 2 roky. Podľa paragrafu 73 odsek 2 písmeno B trestného zákona sa obžalovanému ukladá ochranné psychiatrické liečenie pre patologické hráctvo ústavnou formou. Podľa paragrafu 287 odsek 1 trestného poriadku sa ukladá obžalovanej Alene Žužovej, narodenej 13.6.1974 v Komárne, miesto bydliska Komárno, okružná cesta 2325/22, tohto času v ústave na výkon trestu odňatia slobody Nitra Chrenová, povinnosť nahradiť škodu poškodenému Jozefovi Kuciakovi, narodenému 4.3.1956 v Štiavniku, Štiavnik Višňové, 1014 okres Bytča, majetkovú škodu v sume 1490 eur 10 eurocentov a nemajetkovú újmu v sume 80 tisíc eur. Poškodené Jani Kuciakovej, narodenej 5.8.1963 v Považskej Bystrici, bytom Štiavnik Višňové 1014 okres Bytča, nemajetkovú újmu v sume 80 tisíc eur.
Podľa paragrafu 288 odsek 2 trestného poriadku sa poškodení Jozef Kuciak a Jana Kuciaková so zvyškom nároku na náhradu škody voči obžalovanej Alene Žužovej odkazujú na civilný proces. Toto rozhodnutie v bode 1 bolo prijaté pomerom hlasov 3-0. Rímska 2. Obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši, miesto bydliska Bratislava Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Krásťova 7689/22, tohto času vo výkone trestu, ústave na výkon trestu odňatia slobody a ústave na výkon väzby Leopoldov. Pri nezmenenom výroku o vine za prečin nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami podľa paragrafu 294 odsek 1 trestného zákona v bode 1 rozsudku špecializovaného trestného súdu číslo konania PK2T32/2019 /3672 zo dňa 3.9.2020 v spojení s rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 2TO12/2020 zo dňa 15.6.2021 podľa paragrafu 44 trestného zákona u obžalovaného Mariana Kočnera súd upúšťa od uloženia súhrnného trestu podľa paragrafu 42, pretože má za to, že trest odňatia slobody vo výmere 19 rokov spojený s peňažným trestom 10 000 eur, ktorým bol uložený rozsudkom špecializovaného trestného súdu spisovej značky PK1T/9/2019 8620 zo dňa 27.2.2020 v spojení s uznesením Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 4TO7/2020 zo dňa 12.1.2021 je dostatočný. Podľa paragrafu 83 odsek 1 písmeno do trestného zákona sa zhabávajú veci vo vlastníctve obžalovaného Mariana Kočnera, a to 60 kusov nábojov kalibru 7.62x39 s novým označením kódom českého výrobcu zbrojovka Vlašim, stopa číslo 33, ktoré sú uložené na okresnom riaditeľstve policajného zboru v Bratislave 3, oddelenie dokladov Bratislava 3, pod číslom 20/2019, /27/2019, pretože to vyžaduje bezpečnosť ľudí a iný verejný záujem. Podľa paragrafu 83 odsek 2 trestného zákona vlastníkom zhabaných vecí sa stáva štát Slovenská republika. Toto rozhodnutie v bode 2 bolo prijaté pomerom hlasov 3-0. Naproti tomu bod rímska 3 po A. Obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši. Miesto bydliska Bratislava, Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Krasťová 7689/22, tohto času vo výkone trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody a ústave na výkon väzby Leopoldov. Podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku sa oslobodzuje spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky spisová značka rímska 7/2/69/18/1000/1350 zo dňa 21. októbra 2019 pre skutok uvedený v bode 1 obžalobou právne posúdený u obžalovaného Mariana Kočnera ako obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 140 písmeno do trestného zákona spáchaný formou účastníctva podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno C trestného zákona, ktorý mal spáchať tým, že presnejšie nezistené od dňa v období konca roka 2017 a začiatkom roka 2018 si magister Marian Kočner objednal u obvinenej Aleny Žužovej vykonanie vraždy Jana Kuciaka, narodeného 17.5.1990 trvalo bytom Veľká Mača číslo 558, ktorý ako novinár poukazoval na rozsiahlu ekonomickú trestnú činnosť magistra Mariana Kočnera s tým, že treba Jana Kuciaka uniesť a potom ho zavraždiť. Za vykonanie tejto vraždy slúbil vyplatiť po skutku doposiaľ nezistenú finančnú odmenu
pričom priebehu zadania objednávky na vraždu Jána Kuciaka obvinený magister Marián Kočner poskytol obvinenej Alene Žužovej informácie o obeti v podobe identifikačných údajov obete a záznamu zo sledovania tejto osoby v elektronickej podobe, ktoré spočívajú v textovom popise činnosti Jána Kuciaka s uvedením času, dátumu a miesta, ako aj fotografií a videí z tohto sledovania, ktoré si obvinený magister Marián Kočner za finančnú odplatu na jeseň roku 2017 zabezpečil prostredníctvom osoby MGRPT a realizáciu tejto vraždy následne zadala obvinená Alena Žužová Zoltánovi Andruškovi, pričom za jej vykonanie mu slúbila urovnanie jeho dlhu v sume 20 000 eur voči nej a finančnú odmenu v sume 50 000 eur. Následne mu na ním prinesený mobilný telefon odfotil osobné údaje Jána Kuciaka, jeho podobizeň a adresu jeho pobytu vo Veľkej Mači. Na základe tejto objednávky Zoltán Andruško oslovil obvineného inžiniera Tomáša Sabola, ktorému na ďalšom osobnom stretnutí za prítomnosti obvineného Miroslava Marčeka odovzdal mobilný telefon obsahujúci fotografie s údajmi o Jánovi Kuciakovi. Následne v dňoch 5.2., 7.2., 10.2., 15.2., 2018, 16.2., 2018 a 19.2., 2018 v rozličných denných a večerných hodinách vykonali obvinený inžinier Tomáš Sabo spoločne s obvineným Miroslavom Marčekom a Zoltánom Andruškom opakovanie obhliadku v okolí miesta bydliska Jána Kuciaka vo Veľkej Mači, pričom pre účely vzájomnej komunikácie medzi obvinenými inžinierom Tomášom Sabom a Miroslavom Marčekom v čase vraždy týmto Zoltán Andruško dňa 17.2.2018 zakúpil a odovzdal 2 kusy tlačidlových mobilných telefónov, a to Alcatel 1054, e-mail 358-990-730-1071 a Nokia C201 e-mail 357-911-491-7041 a 2 kusy SIM kariet O2 s telefónnymi číslami 0949-324-629 a 0944-311-684. Po vykonaní uvedených príprav dňa 21.2.2018 v čase okolo 16.40 hodine sa obvinený inžinier Tomáš Sabo a obvinený Miroslav Marček stretli v Kolárove. Spoločne išli motorovým vozidlom Citroen Berlingo evidenčného čísla KN434 BG smerom v obci Veľká Mača, pričom cestou si spoločne obaja aktivovali pracovné mobilné telefóny s číslami 0949-324-629 a 0944-311-684. Následne okolo 18.28 hodine vodič obvinený inžinier Tomáš Sabo vyložil z vozidla obvineného Miroslava Marčeka v obci Veľká Mača pri miestnom ihrisku, pričom obvinený inžinier Tomáš Sabo si nechal pracovný mobilný telefón s číslom 0949-324-629 a obvinený Miroslav Marček mal so sebou pracovný mobilný telefón s číslom 0944-311-684 a pištol značky FED model P9R kalibru 9 mm Luger, výrobné číslo 34410, ktorú mal vybavenú po domácky vyrobeným tolmičom luku výstrelu, a takto pripravený išiel v čase o 18.31 hodine smerom k rodinnému domu poškodeného Jána Kuciaka, kde v objekte dvora v letnej kuchynke vedľa rodinného domu čakal do 20.21 hodiny. Na vhodný moment následne bez použitia násilia vošiel do rodinného domu cez schodové dvere a s predmetnou pištolou s namontovaným tlmičom hluku vystrelil, dvakrát vystrelil na poškodeného Jána Kuciaka, narodeného 17.5.1990, ktorého zasiahol do oblasti ľavej strany hrudníka a tohto usmrtil, pričom bezprostrednou príčinou smrti Jána Kuciaka bol krvácavý šok pri zakrvácaní do dutiny hrudnej, pri strelnom poranení hrudníka s prístrelom srdca. Potom uvidel poškodenú Martinu Kušnírovú, narodenú 3.4.1990, ktorej v kuchyni rodinného domu strelil jedenkrát do oblasti hlavy s miestom strelu na chrbte nosa,
ktorá na následky tohto zranenia zomrela, pričom bezprostrednou príčinou jeho smrti bolo zlyhanie riadiacej a regulačnej činnosti centrálneho nervového systému mozgu v dôsledku devastačného poranenia mozgového kmeňa a mozočka pri strelnom poranení hlavy charakteru zástrelu, počom obvinený Miroslav Marček z rodinného domu číslo 558 vo Veľkej Mači odišiel cez vstupnú bránku pešo smerom k miestnemu ihrisku, odkiaľ dal znamenie z pracovného mobilného telefónu obvinenému inžinierovi Tomášovi Sabovi, aby tento prišiel s vozidlom pre neho do obce Veľká Mača. Následne sa spoločne presunuli do obce Chotín za Zoltánom Andruškom, ktorému oznámili, že je to vybavené. Zoltán Andruško oznámil túto skutočnosť obvinenej Alenie Zužovej dňa 22.2.2018 v Komárne, počom obvinená nezisteným spôsobom kontaktovala obvineného magistra Mariana Kočnera, s ktorým sa tohto istého dňa stretla v Bratislave na nezistenom mieste za účelom prevzatia finančnej hotovosti v sume 50 000 eur, ktoré táto odovzdala v následujúcich dňoch Zoltánovi Andruškovi, ktorý peniaze rozdelil medzi obvinených inžiniera Tomáša Saba a Miroslava Marčeka po 20 000 eur pre každého a sumu 10 000 eur si nechal pre seba následne dňa 26.2.2018 po medializácii vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej na základe požiadavky obvinených inžiniera Tomáša Saba a Miroslava Marčeka kontaktoval Zoltán Andruško obvinenú Alenu Žužovú a požiadal ju o zabezpečenie ďalšej finančnej hotovosti od obvineného magistra Mariana Kočnera s odôvodnením, že je z toho veľký cirkus, počom obvinená Alena Žužová kontaktovala obvineného magistra Mariana Kočnera a po ich vzájomnom stretnutí v areáli Golf Reserve Walton Báči obvinená Alena Žužová odovzdala ďalšiu doposiaľ nezistenú finančnú hotovosť 500-eurových bankovkách Zoltánovi Andruškovi, ktorý tieto peniaze odovzdal obvinenému inžinierovi Tomášovi Sabovi, pretože nebolo dokázané, že skutok spáchal obžalovaný Marian Kočner. Podľa paragrafu 288 odsek trestného poriadku sa poškodený Jozef Kuciak a Jana Kuciaková s nárokom na náhradu škody voči obžalovanému Marianovi Kočnerovi odkazujú na civilný proces. Toto rozhodnutie v bode rímska 3a bol prijaté pomerom hlasov 2:1. Po B. Obžalovaný Marian Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši, miesto bydliska Bratislava Nové Mesto, adresa na doručovanie Bratislava Chrasťova 7689/22, tohto času vo výkone trestu v Ústave na výkon trestu odňatia slobody a Ústave na výkon väzby Leopoldovo, malé písmeno A, šiastkového skutku vo veci poškodeného doktora Daniela Lipšica podľa paragrafu 285 písmeno A trestného poriadku a po B, z čiastkových skutkov vo veci poškodených doktora Maroša Žilinku a Petra Šustiarského podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku sa oslobodzuje spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky spisová značka rímska 7/2 GOVO 31/19/1000/196 zo dňa 28. septembra 2021 pre skutky uvedené v bode 1 a v bode 2 obžalobou právne posúdené u obžalovaného Mariana Kočnera ako pokračovací obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy podľa paragrafu 144 odsek 1 odsek 2 písmeno C písmeno D písmeno E trestného zákona s poukazom na paragraf 138 písmeno I písmeno J trestného zákona, paragraf 139 písmeno H trestného zákona a paragraf 140 písmeno B trestného zákona v štádiu prípravy podľa paragrafu 13 odsek 1 trestného zákona, ktorých sa mal dopustiť tým, že poprvé presne nezistenej dobe, približne v polovici roku 2017, obvinený Marian Kočner oslovil a požiadal obvinenú Alenu Žužovú, aby zariadila vykonanie vraždy poškodeného doktora Maroša Žilinku, ktorý v tom čase vykonával funkciu prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky
v rámci ktorej vykonával okrem iných trestných vecí aj aktívny dozor nad dodržiavaním zákonnosti pri právnom konaní trestnej veci vedenej na úrade špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky pod spisovou značkou Rímska 7/2 GV 199/15/1000 v tzv. Kauze Technopol Service, ktorú mal obvinený Marián Kočner, eminentný záujem ovplyvniť tak, aby pre skutok tam trestne stíhaný nebola vyvodzovaná trestná zodpovednosť takým spôsobom, ktorý by sa ho dotýkal, čo však práve kvôli osobe poškodeného ako dozorujúceho prokurátora nedokázal, ako aj vraždy poškodeného doktora Daniela Lipšica, narodeného 8.7.1973, v tom čase pôsobiaceho ako advokát, ktorý okrem iných v rámci výkonu svojej profesie poskytoval právne služby subjektom poškodeným tzv. Kauze Technopol Service a ktorého z tohto dôvodu nechal dlhodobo sledovať, pričom za vykonanie uvedených vražd ponúkol finančnú odmenu, počom obvinená Alena Žužová v presne zistený deň na jeseň roku 2017. Po letných školských prázdninách pred jej domom Komárne na okružnej ceste číslo 2325/22 osobne oslovila Zoltána Andruškova, proti ktorému je pre tento skutok vedené trestné stíhanie v konaní vedenom na PPZ nákaz pod spisovou značkou ČVS PPZ 127/NKAZA2/2020 a vina, ktorá doposiaľ nebola zákonným spôsobom preukázaná s požiadavkou na zavraždenie poškodených a s prísľubom finančnej odmeny za to, kde mu súčasne odovzdala finančnú zálohu za vykonanie objednaných vrážd vo výške 20 000 eur a zároveň mu povedala, že poškodeného doktora Maroša Žilinku treba odsledovať a v momente, keď sa stretne s poškodeným doktorom Danielom Lipšicom, ich treba zavraždiť oboch, ale ak sa to nepodarí, prioritou je zavraždenie poškodeného doktora Žilinku, kde mu tiež uviedla, že údaje poškodeným si má vyhľadať na internete, pričom mu za vraždu poškodeného doktora Žilinku prislúbila finančnú odmenu vo výške 70 000 eur a za vraždu poškodeného doktora Daniela Lipšica finančnú odmenu vo výške 200 000 eur, s čím Zoltán Andruško súhlasil a povedal jej, že to vybaví cez svoje známosti v Maďarsku, na čo následne Zoltán Andruško s požiadavkou likvidácie poškodených najskôr oslovil svojho známeho v Maďarsku, Laszla Kreštíka, o ktorom z minulosti vedel, že má kontakty na osoby z maďarského podsvetia, ktorý však jeho požiadavku odmietol, preto s požiadavkou fyzickej likvidácie poškodených oslovil obvineného inžiniera Tomáša Sabola, o ktorom vedel, že je schopný taký skutok vykonať, pretože mal od neho priamu vedomosť, že sa podielal na vražde poškodeného Petra Molnára, narodeného 4.9.1976, za ktorú bol Takže počúvame ešte súdkyňa špecializovaného súdu, dokončuje ten rozsudok, ale počuli sme už to najzásadnejšie, že Alena Žužová je vinná z prípravy vražd prokurátorov Maroša Žilinku, teda objednávky aj Petra Šufliarského a je vinná aj z objednávky vraždy Jana Kuciaka. Veľké prekvapenie je, že Marián Kočner je opäť oslobodený vo všetkých skutkoch. To znamená, čo teraz? Máme jednu objednávateľku a Mariana Kočnera nevinného? Pomerne prekvapivý rozsudok. Ja sama musím povedať, že som veľmi prekvapená. Samozrejme, nepoznáme tie dôkazy a argumenty, ale dá sa tu v nejakej rovine uvažovať, že tá dôkazná situácia vo vzťahu k sprostredkovaniu tej nejakej objednávky, pokiaľ ide, budeme sa zaoberať primárne tou, alebo sa budem vyjadrovať primárne k tej vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že tá akoby, ak zodpovedá skutočnosti, že nebolo preukázané, že je objednávateľom Marián Kočner, tak potom ten skutok, za ktorý bola v tomto kontexte odsúdená Alena Žužová, kladie otázku. Tak kto vlastne mal motív zavraždiť Jana Kuciaka za jeho
teda výsledky investigatívnych článkov ako investigatívneho novinára. A ktorá iná osoba mala na tomto záujem, pretože zatiaľ vykonané dokazovanie a medializované informácie nasvedčovali tomu, že Alena Žužová komunikovala a tú objednávku dostala od toho, od koho orgány činné považovali za takú osobu, ktorá má motív na to, na tú objednávku. To znamená, potom vzniká otázka, kto to vlastne mala, dve otázky sú tu dôležité. Mala bez Kočnera, ak Kočnera vylúčime, pretože podľa toho, čo sme si vypočuli, bol oslobodený, tak potom, aký motív mala Alena Žužová? Alena Žužová na to, aby objednala vraždu nielen Jana Kuciaka, ale aj tých dvoch prokurátorov. Aký motív? To by bolo potom treba vedieť, že a aká je odpoveď na túto otázku, to je ad jedna a ad dve. Ak ona sama nemala motív, tak ktorá iná osoba mala motív na to, aby takúto objednávku zadala. Musím povedať, ťažko je to takto, lebo ten výrok toho rozsudku, ktorý sme si vypočuli, je mimoriadne štrukturovaný, pokiaľ ide o tie jednotlivé časti tých výrokov podľa bodov obžaloby, že veľmi ťažko je okamžite reagovať, ale toto je prvé, čo ma napadlo, že v tom skutku, ktorý je kladený za vinu, za objednávku vraždy, ktorú zadala Andruško a Sabo a tak ďalej, že ten skutok obsahuje fakty, ako keby dostala tú objednávku a že jej mal vyplatiť peniaze a tak ďalej. Môže to súvisieť len s tým, že ak ona neusvedčovala Mariana Kočnera, tak súd považoval, že nebolo to dokázané preto, lebo priamo Kočner nekontaktoval toho, komu bola objednávka na vraždu, ale v každom prípade musím, možno to vyznieť troška tak laicky, ale samozrejme, že je to iné, keď si to takto vypočujeme, ako keď budem mať pred sebou ten rozsudok a potom by bolo ako kvalifikovanejšie to vyjadrenie, ale musím popravde povedať, že ja som bola presvedčená vzhľadom na tie dôkazy, ktoré boli aj verejnosti známe, aj na ten prebiehajúci proces, že ak bude uznaná Žužová vina, a tak bude uznaný aj Kočner. Mnohé veci to veľmi, veľmi spájalo. Mnohé tie dôkazy túto konštrukciu potvrdzovali. Takže toto je pre mňa prekvapením, ale budeme múdrejší. Takže dočkali sme sa prekvapenia, ktoré sme naznačovali možno v tom rozhovore, že aj táto alternatíva je v hre, aj keď teda málo kto by povedal, že Žužová vinná, Kočner nevinný. My máme pripravené bezprostredné reakcie, súdne pojednávanie po tom, čo súdkyňa prečítala, že oslobodzuje Mariana Kočnera, opustili rodičia zavraždených Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, a počas celého pojednávania mali slzy v očiach, no a so slzami v očiach odchádzali zrejme veľmi prekvapení a znechutení aj z tohto pojednávania. Poďme sa na to pozrieť. Bez komentárov. Absolutne nechám. Žužová odsúdená, Kočner nevidí. Tak si to urobte sami. Fuj. Jednoducho povedano, fuj našemu súdnictvu. Súdenie Žužovej je podľa mňa to, čo malo prísť v prípade Kočnera a jeho oslobodenie, je vlastne pokračovaním cesty, ktorú tento proces ešte bude nasledovať. Ja si myslím, že nie sme na konci a celý ten výsledok na konci môže byť iný, ako sme počuli dnes. Ja fakt verím v to, že sa to ukončí tak, ako myslím si, že mnohí ľudia dúfajú, teda spravodlivým odsúdením všetkých objednávateľov vraždy Jana a Martiny. Ako ste to vnímali, keď ste počuli tie slova teda? No, boli to hrozne, no.
A jste už stihli s rodičmi možno hovoriť? Nie, ja ich teraz nechcem ich ani vôbec sa s nimi rozprávať o tom. Oni si musia tú bolesť a hnev proste odžiť teraz sami a po nejakej chvíli alebo po nejakých pár minút, tak sa určite budeme rozprávať, ale toto je, pre každého z nás je to ťažké, pre nich je to mimoriadne ťažké. My potrebujeme čas na to. Takže počuli sme slova Petra Bardioš, šéfredaktora Aktualit, aktuálne po rozhodnutí o tom, že Marián Kočner je nevinný, oslobodený. My si teraz dáme krátku prestávku a potom máme pripravený opäť naživo živý vstup priamo z Pezinka zo špecializovaného trestného súdu. Sledujte nás. Vieš čo?